Oplatí sa testovať Artisan Gel v roku 2026? A ako kúpiť produkt a zaplatiť až pri doručení? O tom všetkom budem hovoriť v tejto kompletnej recenzii Artisan Gelu. Ahojte, som Sofia a poviem vám všetko, čo potrebujete vedieť predtým, než si ho skutočne kúpite. Takže sledujte až do konca, pretože som si istá, že toto video vám pomôže urobiť vedomejšie rozhodnutie. Hneď na začiatku vám chcem dať veľmi dôležité upozornenie. Artisan Gel kupujte iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, pretože len tam máte istotu, že kupujete originálny produkt a máte nárok na záruku. Odkaz na oficiálnu stránku nechám v popise tohto videa, aby som vám pomohla. Podľa výrobcu bol Artisan Gel vyvinutý na pomoc pri zmiernení bolesti, nepohodlia a zápalov kĺbov, najmä tých, ktoré sú spojené s každodenným opotrebovaním kĺbov. Jeho zloženie kombinuje prírodné ingrediencie s upokojujúcimi a antioxidačnými vlastnosťami, čím podporuje komfort, pohyblivosť a celkovú pohodu kĺbov. Artisan Gel obsahuje prírodné zložky ako extrakt zo semien borievky, prírodný kolagén, extrakt z borovicovej kôry a indické kadidlo, boswellia. Táto formula spája zlúčeniny známe svojimi antioxidačnými a protizápalovými vlastnosťami, ktoré podporujú zdravie kĺbov, spojivového tkaniva a pohyblivosť. Artisan Gel má jednu výhodu navyše – možnosť platby pri doručení. To znamená, že zaplatíte až v momente, keď produkt dostanete, čo pomáha predísť online podvodom. Doručenie je navyše rýchle, zvyčajne do 2 až 5 dní. To však platí len pri kúpe originálneho produktu. Aby som vám pomohla, nechám odkaz na oficiálnu webovú stránku v popise tohto videa. Kupujte iba tam. Ale funguje Artisan Gel naozaj? Môže pomôcť zmierniť nepohodlie v kĺboch a zlepšiť pohyblivosť, najmä pri bežných miernych bolestiach a zápaloch. Jeho zloženie obsahuje ingrediencie známe svojimi protizápalovými a upokojujúcimi vlastnosťami, ktoré podporujú komfort a pohodu kĺbov. Výsledky sa však môžu líšiť u každého jednotlivca. Ak máte vážnejšie problémy s kĺbmi alebo iné zdravotné ťažkosti, ideálne je poradiť sa s lekárom. Tento gel bol vyvinutý ako podpora každodennej starostlivosti a nie ako náhrada liečby alebo odbornej zdravotnej starostlivosti. A má Artisan Gel vedľajšie účinky? Keďže je vyrobený zo 100% prírodných zložiek, vo všeobecnosti je dobre tolerovaný. Napriek tomu, ak máte vážne zdravotné problémy, pred použitím sa poradte s lekárom. Takže, oplatí sa vyskúšať Artisan Gel? Ak hľadáte prírodné riešenie na zmiernenie bolesti kĺbov a miernych zápalov a chcete vyskúšať produkt s prírodnými ingredienciami, môže stáť za vyskúšanie. Vďaka platbe pri doručení a rýchlemu dodaniu môžete produkt otestovať bezpečnejšie. A ak sa rozhodnete ho vyskúšať, oficiálna webová stránka je v popise tohto videa. Dúfam, že som vám pomohla urobiť vedomejšie rozhodnutie. Dovidenia na budúce.